Takže nachádzame sa, vážení v prostredí Datalore. Dve dôležité veci, ktoré vám chcem ukázať a vysvetliť. Podľa mňa neexistuje jednoduchšie používateľské rozhranie na prácu s Pythonom. Ako náhle budete robiť nejaké základné skriptíky, budete robiť nejaké spracovanie údajov, vizualizácie, štatistiky, na to všetko môžete krásne používať Datalore. Datoro podporuje priame pripojenie na databázu, má tam cloudové úložiska, má možnosť automatizácie s plánovaním úloh, takže je veľmi šikovný aj na nejakú základnú automatizáciu. Ako náhle uvidíš takúto hlavnú obrazovku, všimni si, v ľavom dolnom rohu je krásne veľké modré tlačidlo, že New Notebook. Ale keď si všimneš, že je tam taká rozbalovacia šípočka, kde máš možnosť potom poprvé vytvárať priečinky, aby si tu mal poriadok a zároveň to vytvára tzv. notebook file. Aby ste pochopili, keď programujete v Pythone, tak základná prípona, to znamená rozšírenie súborov, je bodka PI, akože Python. Niekedy sa môžete stretnúť s takým, že 2 Workspace alebo Page, že ten Python file je kompilovaný, ale my chceme pracovať s nejakou nadstavbou, s niečím, čo je interaktívne a preto sa používa tzv. notebooky a ono to má príponu, že uh, IPynatable, respektíve IPynable, to znamená Interactive Python Notebook. Takže preto budeme používať formát notebookov a nie čistých PI fajlov, aj keď sa dajú odtiaľto tiež priamo stiahnuť. Takže keby po tomto kurze ste chceli pracovať a zopakovať si všetky veci, tak potom viete vážený tu na, naimportovať ten notebook. Dneska na tomto kurze vás poprosím si vyrobte notebook. Takže kliknite na plus new notebook alebo nový notebook po slovensky a tu si dajte že nový notebook. Ukazujem to preto, aby ste si uvedomili, že v tomto našom datalore máte možnosť nielen programovať v Pythone, ale dokonca v Kotline, v Skale, čiže jazyky, ktoré sú v rodine Java, ale máte tu napríklad aj Rko. Takže vidíte, že táto prvá časť sa volá že kernel, jadro, a tuto máte možnosť vybrať si, aké jadro budete používať. Je tam ešte niekoľko zaujímavých tabov, ďalší environment. Štandardne, keď pracujete s rôznymi knižnicami, rôznymi balíčkami, tak Priamo v Pythone sú na to dva nástroje, to znamená dvaja manažéry na balíčky. Prvý je PIP, Package Installer for Python, jednoduchý je zadarmo, alebo vedci veľmi často používajú tzv. kondu, ale tá je zadarmo len pre nekomerčné účely. My sa budeme držať toho PIPu, takže to len aby ste vedeli, že je tu možnosť si vybrať. Na tomto treťom tabe je možnosť si potom vybrať, že vy máte tzv. datalor, ktorý je komunitný, je zadarmo. Ja používam profesionálnu verziu, kde mám možnosť proste si povedať, že vieš čo, tak idem robiť nejakú fakt zložitú, výpočtovo náročnú operáciu. Takže kľudne by som si tu nám mohol vybrať, že 8x NVIDIA T4 Tensor Core GP, uvšimnite si 384 ram 128 GB Virtual RAM na grafike. Víte, 96 virtuálnych procákov jadier, hej? Takže tu si môžete potom aj vybrať, že keby ste chceli tiež robiť nejaké zložité výpočty, tak tu je potom si možnosť vybrať. Samozrejme za predpokladu, že tiež budete mať potom profesionálnu verziu. A toto secrets alebo tajomstvá, k tomuto sa vážený dostaneme, keď príjete na kurz, ktorý sa týka databáz. Tu sa štandardne ukladajú prihlasovacie údaje do databáz, do rôznych aplikácií, aby to bolo bezpečné. Tak, čiže poprosím vás, tu na včasti notebook si len spravte, že sme na kurze, ktorý sa volá že Python, OOP, to znamená objektovo orientované programovanie, a dajte si tam, že sme v prvom dni. Taký to bude naming v skratke súboru notebooku, ktorý budeme používať tento prvý deň. Je tam ešte možnosť vybrať si tzv. výpočtový mód alebo režim. Je tam, že Jupiter alebo Reactive mód. Doteraz vždycky vás poprosím stále ponechávať Jupiter mód. Dneska na konci ako nejaký bonus dáme, že vám ukážem nejaké reaktívne prvky, aj čo je reaktivita v objektovorientovanom svete ale štandardne si to predstavte, že keď tam máte ovládací prvok, nejaký rozbudovací zoznam, nejaké tlačidlo, vy chcete, aby to reagovalo za každú okolnosť, a len stále som spúšťal, že pustiť run, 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 alebo play a podobné veci, vo F5. -ku. Takže na to je potom reaktivita a reaktívny režim, aby tie vaše aplikácie v tom vašom notebooku boli viacej živé, interaktívne, doslova do písmena. Takže dajte prosím vás create notebook. A gratulujem. Toto je prostredie, v ktorom budete písať kód v ktorom budeme všetko v podstate realizovať. Takže takto si pripravíte svoj prvý notebook. V pravom dolnom rohu bude také okienko, že starting application, že start, po prípade inicializácie, to je v poriadku. Ako náhle v tomto status panel riadku uvidíš idle, že je pripravený, tak ten je dobre. Keď tam je busy, že je zanepráznený, že tam je loading, tak treba si ich upočkať. Vidíte, že budeme používať verziu Python 3.8.12, aj keď už je 3.12. Takže 3.8. Áno. Tak. Takže sem sa treba dostať a vytvoriť si svoj prvý notebook. Rovnako tu vidíte k dispozícii je okolo oko 2 GB rámky, ak to nezmeníte a vidíte aktuálne zaťaženie procesora. Takže opäť mi prosím vás dajte vedieť, či sa vám podarilo úspešne vytvoriť si svoj prvý notebook a dostali si sa na túto obrazovku. Takže opäť sa prosím vás pochváľte, či sa vám to úspešne podarilo. Ak by mal niekto nejaké technické problémy, neváhajte sa pýtať, aby som videl, že ste sa sem dostali, pretože tu na je to miesto, kde budeme spolu písať kód. Takže sem sme sa potrebovali dostať. No. Tak. No a to najlepšie nakoniec v tejto časti. Obrovská výhoda dataloru je, že sme na klaude. Takže také, že CTRLS, že priebežne ukladať nemusíš. Rovnako je to skutočne veľmi interaktívne a obrovská výhoda tohto nášho dataloru je funkcia share. Všimnite si, v pramhornom rohu je funkcia share, to znamená zdieľať, a ja mám možnosť zdieľať to buď cez odkaz, čo teraz urobím, alebo dokonca tu na cez manažovanie a prihlášok by som to mohol robiť vo firme, že cez maily firemné. Takže ja dám teraz miesto no access link, že view access link. A aj vy vo vašej verzii, keby ste chceli dať zdielať niekomu napríklad svoj zdrojový kód, že robíte nejaké uh, sprogramovanie, ktoré je napríklad párové alebo tzv. extrémne, možno ste počuli o tom koncepte, predstavte si, že dvaja súčasne programujú, že jeden programuje, jeden mu do toho ak sa hovorí, keď sa radí, to je párové programovanie, je to v podstate niečo, čo budeme robiť akorát mi do toho možno až tak, keď sa nebudete, ale kľudne môžete, neurazím sa, všimnite si, je tu uh, view a je tu aj edit. To znamená, keby sme chceli, tak nielen, že mi do toho môžete keď sa do toho zasovať, keby som dal edit. Táto verzia, alebo táto položka edit je potom v tej komerčnej profesionálnej verzii. Takže ja dám zatiaľ len vy, aby ste mi tam nič náhodou nepokazili. Tu na je, že copy to clipboard. Takže ja som vám dal teraz vážený do chatu prístup do tohto môjho notebooku, čiže vy sa do ňoho viete pozerať, viete z neho kopírovať, takže úplne na paradičku. Tak keby som vám povedal, že u mňa doma, tu je proste chladnička, daj si nejaké pivečko, kávičku alebo proste čokoľvek, na čo máš chuť, takže vítajte. <laughs> takže ste teraz v mojom notebooku, takže kľudne si môžete kopírovať, čo len chcete. Vidím, že, že 7 ľudí už aj aktívne sa tam dostal, dokonca 8. Takže tento odkaz, ktorý tu vidíte, si môžete niekde uložiť. Takže toto je obrovská výhoda Dataloru, že vy máte možnosť spolu so mňou participovať na tom. A keby som chcel, da, da, dal by som tam samozrejme aj ten, aj ten edit, takže by, by, ste, by ste do toho mohli aj zapisovať ale teda stačí na zatiaľ VIEW, takže v skratke, keď vám nehľadou dneska nebude niečo fungovať, kľudne si to skopírujte z mojej časti, takže tu nahore je potom ešte raz na mňa kontakt, odkaz na osnovu, odkaz na YouTube videá, na zdrojové kódy, ja vždy sa ma ľudia pýtajú niekedy, hlavne keď sú tu prvýkrát, že jak robíte tie, tie emojis, tak vo Windowse je krásna, krásna, krásna klávesová skratka, to je Windows a bodka. Windows a bodka je klávesová skratka na tzv. emojis alebo emotikony. Windows je ten kláves na klávesnici, kde je logo Windows. Takže keby sme si to napríklad nasimulovali na klávesnici na obrazovke, toto je Windows, no a tu je bodka, alebo tzv. dot po anglicky. Ale dajú sa používať aj tie, tie nejaké rôzne stránky, napríklad existuje, že Emojipedia, takže odtiaľ sa dajú stiahovať rôzne emotikony. Takže aby to nebolo len čierno-biele. Takže Fajn. Takže toto by sme vážení mali. Tak. Čaká nás teda písanie kódu, takže dúfam, že ste sa všetci sem dostali. Máte k tomu prístup, vidím, že už je prihlásených 14 ľudí, takže eventuálne to vyzerá, že to je na dobrej ceste, takže sa teším. Máte ešte raz odkaz na tento notebook, takže stačí len na ten odkaz kliknúť a rovno môžete s tým pracovať, čo je fajné. Dobre. A je tu ešte otázka na číslovanie riadkov. A ak ste tu teda prvýkrát a predtým ste nepracovali v tom datalóre, tak kliknete na View. Pamätajte, vždy keď potrebujete zmeniť zobrazenie, zmeniť editor, tak v tejto časti View máte, že Editor Settings, to znamená nastavenia editora, odporúčam zaškrtnúť všetky štyri položky. Line Numbers je po slovensky riadkovanie alebo čísla riadkov, aby ste tu mali 1, 2, 3, 4, 5 a tak ďalej. Zároveň tam je soft wrapping. Soft wrapping je meké zalamovanie riadkov, či už buniek, kde budeme mať zdrojový kód v jazyku Python, alebo toto, čo vidíme, je jazyk Markdown. Takže odporúčam aj soft wrapping, aby, sa vám, aby ste sa nemuseli scrollovať 15 minút smerom doprava. A rovnako je veľmi vhodné si nastaviť tento Documentation Hover. To je to, že keď myškou ukážeš na nejaký príslušný príkaz, uvidíš rýchlo dokumentáciu. A keď to máte veľmi maličké, tak dve fintičky. Prvý ja budem hodne používať F11. Áno, nie F11, ale verím, že väčšina z vás pozná režim celé obrazovky priamo v prehľadači, takže ja často budem v tomto režime, že F11. Áno, to je jedna vec. Potom v prehľadači funguje CTRL koliečko myšky. Zistíme, že Gal mal prečo sa to či, čiže CTRL koliečko myšky alebo CTRL mouse wheel takisto nám funguje. Takže keď budete si to chcieť zozumovať, tak toto je samozrejme takisto jedna z možností. Ja vám to píšem do chatu, mouse wheel. No a posledná je, že v tom view, keď ste si všimli v editor settings, je možné nastaviť si veľkosť písma, font size, po prípade riadkovanie. No a niekto, keď chce byť veľmi cool programátor, tak chce mať tmavú tému, tak tu je dark mode, keby ste chceli mať tmavé. <laughs> ja to ale tmavať nebudem, nie že by som nemal rád tmavý mod, práve že ho mám rád, ale pre, pre takéto situácie, typu, že prezentujete celkom hodnejší ten svetlý, svetlé pozadie, ten aj ten svetlý background. Všetka taká finta, ak to chcete dať rýchlo do pôvodného stavu, ak dáte CTRL 0, CTRL 0 vám to dá do tzv. 100%, ak používate typický Chrome alebo operu, keď to nechcete odzumovať, takže ešte aj CTRL 0 je celkom dobrá finta, ktorú je vhodné vedieť, ak to potrebujete rýchlo dať do 100%. Takže ešte vám dám dočetu, že CTRL plus 0, to je tzv. 100%, ak chcete mať priamo v prehľadači. Dobre.